sa ty tam dostaneš. Hore 128. Kto ísť môj v Bratislava? Zelená, povedz, ktoré sa leta? Medáva? V Bratislave, ktoré ísť môj v Medáva? Asi tak, to neviem. Lebo nekamerujú, že som len ako sa budeme smetávať, len tam tak vysať. Toto, kde si na tom rovine sa dostredávalo. Víme, že na takej rovinke sme sa stretávali. Daj spätne, tady to po ceste. Thank you.
Thank you.